24 Days of Rum, deň 14. Ovplyvní kvalitu rumu to, že zrel priamo pod strechou skladu? V 14. okienku rumového kalendára 24 Days of Rum je 12-ročný rum Abuelo Three Angels. Pôvod Panama. Destilácia Column Still. Zrenie sudy po bourbóne a silno vypálené sudy, 12 rokov, 43% alkoholu. Zaujímavosť, tento rum bol vytvorený zo sudov, ktoré dozrievali na samom vrchu skladu, priamo pod strechou. Poďme to teda ochutnať. Vo vôni rozhodne cítim dubové drevo, sušený banán, dokonca niekde v pozadí si viem predstaviť aj praženú kávu. V chuti, wow. Ten rum je krásne intenzívny, aj napriek tomu, že má iba 43% alkoholu, tak je naozaj tá chuť veľmi plná, koncentrovaná. Cítim tam mliečnú čokoládu, pomaranč so škoricou, kávu. Musím uznať, že aj keď nie som fanúšikom značky Abuelo, tak toto je celkom solidný rum. Ak 24 Days of Rum otváraš zároveň so mnou, daj mi do komentára vedieť, ako ti táto vzorka chutila. No a zajtra sa nezabudni vrátiť pre nové video.